Málo kedy máme možnosť urobiť úplne férový porovnávací test. Rozdiely v pneumatikách, trasách či zaťažení vedia spochybniť výsledok. Seat však hodil do vody 4 motorizácie v rovnakom modeli, aby sa v reálnej premávke porovnala ich spotreba. Popri spotrebe sme samozrejme sledovali aj pocit z jazdy. Povedzme si na rovinu, trasa bola na spotrebu zvolená priaznivo, ale cieľom nebolo jazdiť s motýľou nohou a dosiahnuť čo najnižšie čísla. Mali sme jazdiť normálne, akurát s každým autom rovnakým jazdným štýlom. Neférové bolo iba počasie, ktoré ale dorovnávalo ideálnu trasu. Samozrejme, neriešili sme výstup z palubného počítača. Autá sme doplna dotankovali a aby sa nepodvádzalo, nádrže nám boli zapečatené. Zaznamenali sme stavy tachometrov a horsa do 5 cm bratislavskej kalamity. Začali sme s naftou. Toto je osvedčená motorizácia, ktorá poskytuje aj dobrú dynamiku. A to aj pri nižších otáčkach s jej krútiacím momentom akurát. Samozrejme, ako každý diesel trpí na nízke otáčky, čiže vo verzii s manuálom to netreba podtáčať. Samozrejme, ten chod je dieselový, taký trochu drsnejší. Snehu bolo na bratislavskej pomery naozaj neúrekom a mali sme ho doslova plný objektív. V Gabčíkove sme notoricky známy diesel vymenili za favorita súťaže – CNG-čko. Aha. Verzia 1.4 TGI s pohonom CNG. Hneď na prvý dojem pôsobí ľahko, ľahšie, oproti dieslu samozrejme. Ubudol krútiací moment, aj trochu výkonu. Čo sa zmenilo na ciferníku, tak vidím, že mám vlastne indikátor stavu benzínu napravo, ale aj CNGčka naľavo. Nádrž na CNGčko je vzadu v kufri a natankujete tam 15 kg plynu. A tá spotreba by mala byť niekde pod 5 kg na 100 km, to uvidíme, ako nám to vyjde. A ešte som zvedavý, že či bude rozdiel v pocite, v dynamike, práve v relatívne v rovnakom motore 1.4 TSI, ktorý pôjde na benzín. Ako na tomto modifikovaný, ktorý vie ísť aj na benzín, aj na CNGčko. No, dynamika nebude doménou tejto motorizácie, ale tá ľahkosť ma baví. Tá je oproti dieslu citeľná. Áno, aj v riadení, aj v pocite, v zákrute. Pekné. Na ďalšiu otočku sme si bezprostredne mohli porovnať slabší variant benzínovej 1.4, ktorý by mal pocitovo kopírovať CNG verziu. Len výkonovo je o trochu vyššie. Čiže platia pozitíva spomenuté v CNGčku. Táto 1.4 mám taký dojem, že dosť pripomína atmosféru. Aj výkonovo má rezervu, akurát, že ak ten výkon chcete, tak to treba podradiť a trošku ho radšej prehovoriť do vyšších otáčok. Takže relatívne postačujúci výkon, dobrý kultivovaný chod a vraj aj slušná spotreba, uvidíme. Najsilnejšia benzínová 1.4 prišla na rad ako posledná, čo bolo ale veľmi správne poradie na dojmy. Pýtal som sa samého seba, že či budem cítiť ten rozdiel medzi 1.4, ale netreba to tam hľadať. Je to tam. A musím si až dávať pozor, aby som tomuto dobrému motoru nepokazil renome a spotrebu a jazdil naozaj tak ako s ostatnými, teda relatívne kľudne. Ale jednoznačne zo všetkých motorov je to ten, na ktorom vás, alebo s ktorým vás najviac baví pridávať. Aj zvukovo mám pocit, že počúvajte, je to trochu iné oproti tej slabšej verzii.
má technológiu ACT, čiže Active Cylinder Technology, ktorá teda odpája dva valce, druhý a tretí, vtedy, keď ich nepotrebuje. Deje sa to medzi otáčkami 1400 až 4000. A vlastne Volkswagen ako koncern je prvý, ktorý túto technológiu použil na štvorvalcovom motore. Doteraz to bola doména väčších motorov, 12 valcov, 8 valcov. A to, že sa tak deje, mi indikuje display medzi budíkmi. Napíše mi, skúsim teraz, režim 2 valce. A deje sa to tak dosť často. Vôbec to ale nepostrehnete, keď ťa pritlačí, bum, 4 valce, uberie maličko, 2 valce. Čiže nie je to postrehnutelné a vraj teda v týchto otáčkach medzi 1400 až 4000 hýbete 70% času toho európskeho normovaného cyklu spotreby. To znamená, že vo výsledku má tento motor, alebo mal by mať 0,4 litra na 100 km menšiu spotrebu práve v tomto cykle a pri mestskom jazdení až teda 1 liter. Takže som zvedavý, ako to dopadne reálne. No, ale chodí pekne. Jednoznačne to najlepšie bolo nakoniec. Zvečerilo sa a my sme autá opäť zobrali na pumpu, odpečatili, dotankovali a zapísali konečný stav kilometrov. Všetky údaje hneď putovali do pripravenej tabuľky, ktorá vyplula výsledky. Vypočítanú spotrebu malo najlepšie CNGčko, ale keďže tá je na rozdiel od ostatných v kilogramoch na 100 km, pozrime sa, koľko stojí po prepočítaní 100 km jazdy. Pre ešte lepšiu ilustráciu, toľkoto eur by vás stála s jednotlivými motorizáciami cesta z Bratislavy do Košíc. Zapojme ale do výpočtu aj obstarávaciu cenu. Tu vyhráva slabšie TSIčko, ale keď k obstarávacej cene pripočítame náklady na palivo pri 100 000 prejazdených kilometroch, dostávame reálny obraz. Náš záver je nasledovný. CNG je jasná voľba z pohľadu spotreby a prevádzkových nákladov. Po druhé, diesel sa oproti benzínu už neoplatí tak ako v minulosti. Museli by ste najazdiť viac ako 170 000 km, aby sa vám začal oplácať. Najväčším prekvapením a aj našim tipom sa stala silnejšia benzínová 1.4 s technológiou odpájania valcov, ktorá to v dynamike, pocite z jazdy, ale aj v spotrebe nandala slabšej verzii. Tu sa spája emócia s ráciom. Menej nie je viac a určite by sme si priplatili. A čo sa CNGčka týka, Slovensko je na štvrtej priečke v EÚ v pomere počtu CNG čerpacích staníc k počtu obyčajných. Pri súčasnom pokrytí a dojazde viete s týmto pohonom pohodlne existovať. Ak samozrejme nebývate ďaleko od spomenutých miest. Jediným obmedzením tejto motorizácie je, že kvôli nádrži v kufri je dostupná iba s predným pohonom a manuálnou prevodovkou.